Tak kamaráti, hlásime sa z Prešova, tretie vydanie na tribúne spoza piva. Vítajte všetci, autičko zaparkované a chystáme sa na zápas 21, Slovensko-Anglicko. Pred nami už je krásna Tatran Arena, futbal Tatran Arena. Auto je zaparkované, síce nie tu na tomto VIP parkovisku, ale máme to len naozaj pár metrov pešo ku našej tribúne, takže za chvíľku sa stretávam s týmom a máte sa na čo tešiť. Dobre, artefakty minulosti. Vlajočku máme a už sme dnu, asi trošku skoro, nejaká hoďka 15 do výkopu. Nikoho nikde, ideme na pivo. Ľudí zatiaľ nikde, ale určite sa to zlepší. Rovno takto? Tu je Bardiovský bicíš. Hrozné, čaute. Maťka. Ver si vínko, máš ho? Samko? Ďakujem, krásne. Ďakujem. Spoza vína ty máš? Je to tak. Na zdravíčka, vítaj. Na Slovensko, na Sokolíkov. Ďakujem. Čo ty vítaš Prešov? Ja som Prešovčan ako ty. Ja ťa vítam v podcaste, teda vo vlogu. Vo vlogu. Joj, ale keby ste o tom nevedeli niekto, tak sám mám nový telefón. Áno. Čisto kvôli vlogom. To sme sa zložili, všetkých 10 ľudí. No, máme tu naše základné zostavy. Harry Máde, Spokojnosť. Gidi, Gajdo, Šchila, veľmi veľká. Ale aj s tou anglickou partia. To bude sa na čo dneska pozerať. Chelsea zastúpená, Manchester City zastúpený, Arsenal zastúpený, Dortmund. Číslo má navrhovať Jakubko, kapitán Slovákia. Číslo 7. Malovi fanúšikovia už pred chvíľkou ste ukázali, že ste úžasní. My sa chceme zahrieť, je to naozaj chladno. Týmto chvíľou sa skončil prvý polčas. Zhodnoť mi prosím ťa prvý polčas, čo sme videli. Nechcem. Prečo? Nie, bol to zaujímavý polčas. Timo Hranica, neviem prečo to, že sme menovci, možno preto, ale je to absolútne najlepší hráč zápasu zatiaľ. 100%, Anglicko hrá 40% výkonu. 45, Približne. Sám go povedal 45 až 40.
takže témer identické zhodnotenie ich výkonu. Majú naviac. Jamie Gittens je obrovská hračička a má pred sebe Tima Hranicu, takže nebude to mať ľahké. 1-0 pre Anglicko, samozrejme zaslúženie. Slováci mali 4 šance, keby sme ich poskladali na seba výškovo, tak možno Burj Khalifu prekopujú, ale samozrejme dostali sme sa do nich, treba sa tešiť z maličkosti, takže ako by sa to zhodnotilo. Čaká nás druhý polčas. Tip na výsledok? 3-1 pre Slovensko. Ideme na to. Ani sa netešia, akí sú ležérni. Áno. Anglicko sleduje v úžasnom Prešove. 5903 divákov, ďakujeme veľmi pekne. Raise attendance, match. V týchto chvíľach sa skončilo kvalifikačné stretnutie reprezentačných 20 jednotiek, v ktorom Slovensko nestačilo na Anglicko, s ktorým prehralo 0-4. Obrovský potlesk Prešov pre našu 20 jednotku, pre našich sokolníkov. No, 4-0. Sánko, prvý polčas patril mne, druhý polčas patrí tebe, takže čo by si povedal k tomuto zápasu? S výsledkom asi spokojní nie sme, ale za predvedenú hru si myslím, že sa nemusíme hanbiť. Absolútne, aj keď musíme povedať to, že Angličania odohrali to, čo museli. Takže na takých, keď prvý polčas na 45 si hovoril, tak druhý polčas na 51,5. A pri akciách, kde dali gól, tak na 73, no akože... Sem tam bolo vidno, že zápli z tých ideálnych priestorov. Ale každopádne Timo Hranica, ale Nino Varčeli, pozor, veľmi veľké výkony v rámci slovenského dresu. Treba uznať za vhodné to, že im patril dnešný zápas z hľadiska na to, že aký mali ťažkého supera proti sebe. Takže, ale super, pre Prešov zo toho všeobecného hľadiska absolútne obrovská futbalová... že ja zhodnocujem druhý polčas. Obrovská, dobre ti to ide. Obrovská. Ale ja hovorím teraz komplexne, že pre Prešov obrovská futbalová explózia radosti za to, že tu prišla anglická 21, England 21. Videli sme veľa hviezd, ja som z toho strašne šťastný. A ešte jedno k tomu zápasu. Samozrejme, krásna návšteva, takmer 6 000 ľudí. Vymrzli sme jak psi, okolo 0 stupňov, ale tak to má byť. Krásny futbalík, super zážitok. A teraz ideme domkov a zajtra si môžete pozrieť vlog, ale zajtra môže ísť vlastne kedykoľvek od dnes, takže vlastne je to jedno, kedy pozeráte, zajtra je ďalší deň. Takže ďakujeme krásne za vašu priazeň a dobrý večer. Vidíme sa na ďalšom tripe. Ahoj. Serus.